Takže čo, ideme robiť poriadok? No to bolo by dobre. Počúvaj, Patrik, ešte trošku si prejdeme teraz tempa. Že ako si predstavuješ, aby sme s tým nezdržiavali? No, ako môžeme? Dobre, ako? Ja vás poprosím, to, ale všetko máte, to máme, to je pánska dámska. To je možno už 2 roky, kedy som mal takú prvú myšlienku, že by som chcel možno dať čo pre orchester, ako napísať Sláčikovi. Ale to bola taká myšlienka, iba som sa k tomu vracal, potom som to upustil, že či na to mám, či je to proste celé to je komplikované. Logisticky, finančne, napísať to nie je to proste úplne jednoduché v porovnaní s tým, čo som robil predtým. No a pred rokom som sa tak ako finálne rozhodol, že teda do toho pôjdem, že to urobím. A to neznamená, že som nemal pochybnosti. Aj dnes dokonca, keď sa to nahrávalo, tak som mal také všelijaké pocity, že či to dobre bude a tak, ale dopadlo to dobre. Takže v podstate tá prvotná myšlienka už má možno 2 roky, ale začal som písať pred rokom muziku. Napísať kvarteto, sú to 4 nástroje, dobre, aj v orchestri 5 nástrojov. Na prvý pohľad to není nejaký rozdiel, ale predsa len tá forma je iná, tých ľudí je viac, ten zvuk je všetko iné. Takže áno, mal som obavy z tohto veľmi, veľmi veľké. No ale ako si to šlo a samozrejme tak neoddeliteľnou súčasťou tohoto bol Bence Fazekáš, dirigent, ktorý tomu dal akoby takú finálnu formu, učesal to. Pam, pam, tí, tam, tí. A súby to menej tu bolo. Odsadíme tam trošku? Robíme? To je druhá skladba. Tí, tam, tí, tam, tí. A súby to menej tam bolo menej. Ja by som to nechal spolu, asi neviem. Spolu? OK, vyskúšame. Sorry. Patrik je veľmi skromný človek, ale na hudbe sa odráža, že je zároveň veľmi emotívny. Keď mi poslal v podstate prvýkrát čistú partitúru, kde ešte neboli napísané tempa, nebola napísaná žiadna dynamika, tak prvé, čo bolo, že sme sa rozprávali o tom, čo tým chce vyjadriť. Samozrejme, on mal nejaké MIDI nahrávky, ktoré sa nejakým spôsobom približovali jeho tej predstave, ale od začiatku sme sa snažili vlastne v tých úpravách aj tej partitúre práve ten jeho pohľad, alebo to, čo vlastne on chce tým povedať, urobiť tak, aby to čo najvernejšie odzrkadlilo to, čo on chce. Máme tu skladateľa, tak on nám, Patrik Kolinok, nám povie pár slov o týchto skladbách a ideme na to. Dobré ránko vám prajem, ďakujem, že ste prišli v takom hojnom počte, ktorý som si zvolil. No a budeme hrať 3 skladby, čo asi není málo, ale zase sú to nenáročné veci technicky. Takže verím, že to pôjde veľmi dobre a plynulo a sa o to postará Bence tuto. Takže prajem vám veľa šťastia nám všetkým a Bencemu, aby to dobre dopadlo. Obsahom hudby je moje prežívanie alebo môj život za posledné 3 roky, ktorý bol veľmi ťažký, respektíve diali sa veci úplne najhoršie, čo som kedy zažil v živote. Plus aj najkrajšie, keď sa mi narodili deti. A tento mix, tá škála, pestrá škála pocitov od tých najhorších až po tie najkrajšie, spôsobila to, že vlastne som si nepotreboval určiť žiadny koncept pre tú muziku, žiadnu umeleckú ideu, ako som to robil predtým. Mal som album predtým, tak som sa zaujímal o Zola Paludeja, maliara, tak som si povedal, že idem spraviť nejakú poctu, hej. A teraz ja som síce premýšľal, že nejaký koncept by to chcel ideu a dlho som takto premýšľal, možno aj rok, a prišiel som na to, že vlastne to nejde. A nešlo to z toho dôvodu, že som sa teda rozhodol, že začnem písať hudbu.
No a výsledok bol ten, že tá hudba sama mi akoby ukázala, o čom to je, prečo som to potreboval. Potreboval som sa vyrozprávať hudobne z tých udalostí. Takže v podstate ten album nemá ideu, ale je to taký záznam môjho života, prežívania, vlastne tie skladby sa samé ako keby ukázali na záver, už keď boli, už keď vznikli, že o čom sú. Takže to bola vlastne prvýkrát, čo sa mi toto stalo. A nechcem dehonestovať moju prácu predtým, ale teraz mám z tejto muziky taký pocit, že som trošku tak dozrel hudobne a možno aj ako človek. Tá hudba nie je technicky náročná, ale veľmi emotívna, by som povedal. A hneď ťa dostane. Začneš hrať a hneď už asi chápeš, že o čo asi ide. Hej, že on behom, neviem, niekoľkých taktov už vyvodí tú atmosféru, čo on chce. A dnes sme hrali vlastne len sláky, nemal tam dychy, nemal tam klavír, hej, a vystihol to, čo chcel. Čiže on s týmito vecami sa hral veľmi dobre, akože s farbou a tak. A pekná muzika, veľmi krásna, by som povedal. Dobre, ideme ešte raz od začiatku. Dôležité pre sláčiky, že keď hráme nejakú tému, tak skúsme tie dlhé noty stále udržať v intenzite, hej? Lebo niekedy robíme diminuendo a potom pri otáčaní zase ten zvuk znova ožíva, ale bolo by dobre, keby ten zvuk bol úplne údolný, espresivo, stále espresivo, hej? Poďme skúsiť od začiatku. Presne tú farebnosť a tú emotívnosť sme sa snažili dosiahnuť aj s tými hráčmi. A ono to, tým, že dosť sme to riešili ešte pred nahrávaním, dosť jasne sme všetko popísali dynamické do partitúry, tak tá práca nebola až taká náročná, lebo muzikanti to cítili. Tá hudba je všeobecne tak napísaná, že je veľmi jasná, veľmi zreteľná a veľmi ťahá toho hudobníka jednoducho muzicírovať. Cítia to, je to tak harmonicky napísané, že ja si myslím, že aj keď sme to hrali s tými muzikantmi, tak aj na nich to bolo vidno, že keď prišla nejaká melódia, nejaký krásny motív, tak všetci si to strašne užili. Keď prišlo miesto s nejakou gradáciou, tak všetci sa otvorili. Videl som úsmev na tvárach, aj také zanietenie. Ja si myslím, že presne toto je to, že prinášať radosť skrze tú hudbu. A ja si myslím, že to je z jednej strany aj, samozrejme, Patrik s tým vlastne vyjadruje aj svoje emócie, ale určite tým chce aj priniesť radosť, prinášať radosť ľuďom. A ja si myslím, že aj tou skladbou neprináša radosť iba tým ľuďom, ktorí to budú počúvať, ale aj muzikantom. Rok som v tomto bol celom, veľmi vám to vyčerpalo. Ako keď si niekto myslí, že keď niekto robí umenie alebo je umelec, že to má akoby, nie že koníček, ale že mu to robí dobre, že pri tom zrelaxuje, ja si to nemyslím, proste mňa to vyčerpala tá práca. Je to zároveň niečo, čo musím robiť, ako je to môj kyslík, je to moja vnútorná potreba, ale veľmi ma to vyčerpáva emočne. A dneska to ako keby sa vyvrcholilo tým celým a som úplne vyčerpaný z toho. A neviem úplne teraz si to tak akoby zosumarizovať, čo mi to dalo, ale tak asi nejaký čas musí prejsť. Dnes, keď si povieme, že ideme natočiť alebo nahrávať respektíve súčasnú hudbu, tak každý si povie, že fú, tak to bude nejaká somarina, niečo, čo nepochopíme, alebo mnohí skladatelia dnes skúšajú nejaké nové techniky, nové zvuky, experimentujú, čo samozrejme niekedy prináša
zaujímavé aj dobré výsledky, ale toto je vyslovene jednoduchá radosť z hudby. Úplne prirodzená, čo vychádza znútra človeka bez nejakých umelých na silu efektov. Len tým, že napíše noty, dokáže vyvodiť ten pocit. A to veľa ľudí, ktorí majú vyštudované neviem koľko vysokých škôl, áno, aj kompozíciu a tak, majú s týmto problém. Áno. Oni sa držia nejakých osnov. Ako sa má skladať. Áno. On nie. Hej? On sa drží toho, čo cíti, čo počuje. A to je veľmi dôležité. Že on tvorí ušami. A nie tým, čo sa naučil niekde. Takou charakteristikou celej tejto skladby je napätie. Vlastne od začiatku až po koniec je napätie. No istým spôsobom sa to stupňuje, preto sa to rogue wave, je to ako vlna. Čiže štruktúra tej skladby je taká vlna, začína sa to veľmi spozvolna, potom je tam nejaký pík a končí to dole, čiže je to veľmi dlhé, no. A violisti sa budú nudiť. Dobre, tá dlhá notačka na začiatku o violách až po jednotku, dobre vidím, po jednotku, no 18. takt, vlastne tam je zmena. Dielte ako chcete, otáčajte ako chcete, lebo to musí byť úplne aby každý inak. Hej, jednoliatý zvuk, bez otáčania naraz. Dobre, toto je jasné. Poďme od 11. takt. Bolo to veľmi zvláštne to počuť prvýkrát takto naživo. Je to ohromná sila. Sedieť tu, počuť to, človek pociťuje aj tú vibráciu z tej hudby, z tých kontrabasov, takže ono to aj cítiť fyzicky. Ja keď som sám prvýkrát počul tie midička, to ešte v pôvodnej forme proste počítač, tak aj ja som bol veľmi milo prekvapený, že tak toto keď akože urobíme naživo s orchestrom sláčiky, tak to bude veľmi pekné. Pocit to bol taký, ako keď sa mi dieťa narodilo, že som ho poznal, videl som, že rastie, hej, videl som ho na ultrazvuku, ale keď sa narodil, tak som bol tak v šoku trošku, hej. A dneska som bol v šoku, no to bolo super. Ťažko sa to hovorí, no lebo áno, ja som to vlastne celý rok som to počúval v nejakej forme, nejaké demo nahrávke a bol som s tým stotožnený. Aj som sa pripravoval na dnešný deň, že musím sa nastaviť tak, že to bude iné a mám zabudnúť na to demo, ale ono to v zásade až tak iné nie je, pretože tá forma, tá dynamika, ktorú som v tej demo nahrávke udal, sa myslím veľmi dobre zachovala. A toto je len vylepšené, je to o mnoho lepšie, takže nebudem mať problém s tým vzdať sa počúvania toho dema a už budem počúvať len toto. Myslím si, že moje deti, keby sa mi nenarodili, teda nám, s manželkou, nie mne iba, tak myslím, že by som toto vôbec nenapísal, tú hudbu, ako odhľadnúť do toho, že jedna skladba je venovaná iba mojim deťom, ale ako som im vďačný, dali mi nový vhľad do života, niečo, nový typ lásky k deťom, to ťa zmení. Prídu choroby, bojíš sa o deti. Zrazu nepoznaný strach. Som sa v živote tak nebal, keď mi ochorelo dieťa, takže to ťa naučí tak trošku seba dať na bok a venovať sa vlastne pozornosť upriamiť inde. To je asi taký najväčší rozdiel. Zmenil sa mi život. Úplne. Od piky. No a to je vlastne dôvod, prečo tá hudba mohla vzniknúť. Určite by nevznikla, nešlo by to, lebo ja som sa zmenil tiež aj. Tým, že som sa stal otcom. Je to veľký dar mať deti. Ja som vždy sa predtým akoby venoval tej prírode, že som sa snažil hľadať nejakú krásu, peknosť v prírode. Akoby nejaké ozveny Boha. Ja som veriaci človek.
A v tých deťoch to vidím úplne tak zblízka. Je to veľmi silný moment pre mňa. Zásadný. Určite zásadný. A to, že som im venoval skladbu, to je len také ako symbolické gesto. Hej, akože, aby mali aj oni nejaké memento, že dobre, tak otec na nás myslel. Takže tak, no.